Patrí dať tomu naj ako v rámci mesta pani primátorke, lebo sme na pôde tohto mesta. Takže nech sa páči, máte úvodné slovo. Ďakujem. Je mi cťou, že vás všetkých môžem privítať práve na takéto vernisáži. A mám za to, že každé dielo, každý výrobok bol vytváraný s takou precíznosťou, s nasadením, s odhodlaním. A preto chcem poďakovať pánovi Chrenkovi, dizajnerovi, ktorý vlastne prišiel s myšlienkou na mestský úrad, že hľadá priestory, kde by takúto výstavu mohlo práve v meste urobiť, tak som veľmi rada. A samozrejme, najväčšie na to patrí moje poďakovanie aj pánovi Šurianskému z firmy Neumann, keďže on je vždy ochotný, spolupracuje s mestom a neváhal a tieto priestory nám poskytol. Ja vám prajem všetkým krásny umelecký zážitok. Nie len ja, ako že vystavujem tu dizajn s mojimi študentami, ale to spolu je aj o spolupráci s firmami. Spolu mám tam aj vnúčence, takže aj tie sú ako na výstave. Ale ako pracovať s firmami je strašne dôležité, aby sme robili vlastné predmety, vlastný dizajn. A to si strašne vážim, že sme našli ako otvorený náruč, otvorené dvere vo firme ako Bender Sandvik. A táto spolupráca je tu ako vidieť a o nej vám kto iný ako zasvetený človek, pán Janček, riaditeľ Sandviku Bender, porozpráva. Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, jedno a prvé, čo nesmím zabudnúť, je to, že v podstate keby nebolo tohto človeka, pána Chrenku, tak dneska tu takto nestojíme a v podstate nič tu nevznikne. To znamená, že ten potlesk, ktorý tu patril na základe príhovoru pani primátorky, si myslím, že by sme si mohli zopakovať ešte raz a skutočne poďakovať. Je to tá myšlienka, ako povedala pani primátorka, lenže viete, je veľa vecí, ktoré ľudia robia alebo chcú robiť. Myšlienka je, ale realizácia chýba. A problém, alebo v podstate vždy, keď niečo menej alebo viacej nefungovalo, pán Chrenka bol tým motorom, ktorý to vždy posunul ďalej a ďalej. To znamená, že nebyť jeho, možno v určitom momente by sme sa takto ďaleko, ako sme tu dneska, ani neboli dostali. A musím povedať, že keď prvýkrát prišiel za mnou v minulom roku vo februári, tak my sme vôbec takúto predstavu o tomto projekte ani nemali, pretože my sme sa bavili o tom, že kúpime, pomôžeme im kúpiť tlačiareň, pomôžeme študentom s nejakými vecami a ideme do 3D projektu a vytlačíme plastové príbory. Hej, to bola naša základná myšlienka. Mysleli sme si, že tu skončíme. No ale v rámci toho, že študenti spolu s pánom Chrenkom pristupovali k tomu tak, ako pristupovali, takže našli sme možnosť vlastne na Slovensku a to je v podstate firma Printy z Lučenca, ktorá dnes už má vlastne svetovú technológiu od americkej spoločnosti, kde vlastne dokáže tlačiť aj, nazvime to ľudové, antikorový materiál. Hej. Čo sme robili, tak sme robili vlastne to, že sme študentom zadali, že v prvom rade snažte sa spraviť to,
že klasickou technológiou, ktorú sme im teda ozrejmili, vysvetlili, aby trošku aj chápali, ako má byť konštruovaný príbor, tak vlastne sme tým študentom dali nejaké noty a povedali sme im hlavnú jednu zásadu. Snažte sa to robiť tak, aby to tou klasickou metódou sa relatívne vyrobiť nedalo. Všetkým snažili sa k tomuto cieľu priblížiť tak, aby to tak bolo, lebo keď si zoberiete, neviem, tamto ten príbor v rohu, tak veľmi klasickou technológiou ho nevyrobíte, vyrobíte to len tou metódou 3D tlačiť, lebo takýmto spôsobom, možno pokútnym áno, ale ťažko vyrobiteľným na nejakú sériu. Tak, hej. A my sme sa vlastne rozhodli ako firma Bendel Sandrick aj pre tento rok vianočnému trhu pripraviť takú kolekciu z 5 vybraných modelov, ktoré vlastne budú v počte 36 kusov od jednej sady pre jednu osobu. A toto budeme ponúkať na vianočný trh aj ako možnosť vlastne zakúpenia určitého takéhoto produktu z tohto vlastne 3D projektu. Čiže to je v krátkosti asi také veľmi stručné a rýchle, čo sa týka, že akým spôsobom sme robili, čo sme robili. Myslím si, že doplňujúce informácie k tomuto, keď bude potrebné, sme tu, takže môžete sa pýtať aj o iných veciach, ale buď ja, pán Frenka, alebo ostatní túto naši kolegovia, pokiaľ majú informácie, tak vám poskytnú. Čiže ďakujem vám za pozornosť a ďakujem ešte raz, že ste nás poctili návštevou pri tejto príležitosti. Príbory sú na svete, 3D tlač nerezu, ako to snáď bežnému človekovi ako môže prípadať ako sen. Nepotrebujete formy. To, čo predtým proste je to drahé kvôli tomu, že tam musíte investovať. Toto je vlastne digitálny ako výstup. A tá tlačiareň, keď tlačí jednu lyžičku, tak ako keď tlačí 50, to je to isté. Takže vlastne je to technológia ako keby ušlachtila a je veľmi zaujímavá tým, že vlastne príbory ešte nikto nerobil. My sme prvolesci v Európe. Možno aj na svete, lebo tá technológia sa samozrejme kde inde, ako v automobilovom priemysle, začala ako keby presadzovať. A ako videl som, že to teda pospájalo tých ľudí cez to srdce, pretože príbor je proste dotyk, je to proste do rúk. Ako každý tomu rozumie, či je lyžička hlboká, alebo je to ťažké, proste úžasné. A do toho teda, ja keď som učil, snažil som sa študentov viesť aj k tomu, aby nepozerali len na to, že navrhujem, ale aj zo široka. A Sandrick v minulosti ako robil do Francúzska na tie najšpičkovejšie hotely. Proste to bola firma, ktorá mala neskutočný cvenk. A proste ten priemysel sa strašne zmenil, že tá lacnota proste veľa sa robí v Číne alebo proste v iných krajinách. Ale technológia tá nepotrebuje človeka. My sa môžeme vrátiť späť proste, ako, lebo tam tá cena už potom ako nie je tak dôležitá, keďže robí stroj. Takže tá idea je nádherná, že teda z tej minulosti sme prišli ako do súčasnosti a môžeme tu ako keby narábať s vlastným ako dizajnom. Ja som v tých príboroch sa vždy snažil proste, no, v niektorých projektoch sa teda pripojiť, takže hneď robím reklamu svojmu magnetickému príboru. Lyžica po dedovi hlboká, taký riadny bager, ako dostala nový dizajn, je lahučka, lebo je dutá, ako veľa ľudí proste to vzdalo. Ako ten slovenský dizajn sa ako keby ako uberá takými voľnými cestami. A toto nádherný príbor, ako tých mojich absolventov za tie roky, učil som 33 rokov, je všade vo svete proste veľmi ako úspešní dizajneri. Takže len nemáme podmienky. To ihrisko je také, že nie sú investori, nie sú peniaze. To je veľká škoda. Ale ja si myslím, že v každej kríze sa blízka najlepšie časy, lebo keď to človek prekoná, tak ako s tou energiou, ako a s prichádzaním nových vecí, veci ožívajú. My sme mali vystavovať tie príbory proste na nejakých doskách. Navrhol som tomu stôl. Takže tento stôl je môj dizajn, volá sa No Phone, lebo mladí ľudia teraz proste ako ani nepozerajú do očí, ale pozerajú, či im neprišla správa. Toto je stôl, kde to musíte dať preč. Keď sa chcete rozprávať alebo jesť, do tej dutiny. A tá dutina drží tie nohy. No, k tomu sú stoličky, som navrhol. Od tej doby, čo neučím, mám viac času na seba a ako
môžem sa tešiť z dizajnu. Máme šancu na dobré vínko. Ja si ja to zabezpečil. Dobre, napečené pani ako primátorka a chlebičky a pani Jašek. Tak sme sa tak zohrali, že ja o tom iba rozprávam, ale oni to museli urobiť. Takže... A môžeme v kulároch sa baviť, čo len chcete. Rád odpoviem na každú otázku. Ďakujem. Ernest, no poď aj ty sem. Ernest je teraz z tohto teritoria, lebo je z Banskej Štiavnice, má vlastnú firmu, živí sa dizajnom a predstavuje vám tu nádherné gramofóny. Ako obrovský high-tech, ako je to remeselne úplne úžasne urobené. Teraz ti môžem do očí povedať, že si ťa veľmi vážim. Že si nezačal predávať banány alebo niečo úplne iné a že sa živíš dizajnom. Nie je to jednoduché, ale snažíme sa. Áno. Ja takisto ďakujem tebe za to, čo si predal aj mne, aj ďalším žiakom. Čak môžem teda aj za iných hovoriť, ale ja mne určite to ako keby nejaké skúsenosti reálne s tými firmami a so zaujímavými projektami. A som rád, no, že si to za tých XY rokov proste zvládol toho veľa a som hrdý, že som zrovna pod tebou mohol skončiť. Ďakujem. Ale keď vidíte túto vnútri, vlastne to sme brúsili a leštili, ale... To je pasta. Nie. To, tam nie je robené nič. Takto to vyzerá z tej 3D tlačiatka. Dobrý, zdravím vás. Predsa len sme prišli. Na 14 dní spravili takýto zvlášť stôl, a môžete naukázať rôzne.